Musíme to dát do poriadku, ak chceš mať nohu, Filip. Na čo mi je noha? Doktor Darovec. Vstal z mŕtvych? Tak je to pravda. Áno, je. Je to pravda. Filip, my sme ho nezabili. Ani tvoja horúčka, ani moje blbé reči. Martin mal vážnu vrodenú srdcovú vadu a je vlastne zázrak, že s ňou dokázal tak dlho žiť. Podľa štatistík mal byť mŕtvy možno už aj 5 rokov. Vilmuška, vieš si predstaviť... Marek, prosím ťa. Tak ale je to zvláštne, nie? Kardiochirurg nevedel o svojej vade, to nikdy nebol na vyšetrení. Keby si ho dal spraviť, tak by mohol... Keby čo? No, tak čo? By mu transplantovali srdce? A možno o tom vedel, len to ignoroval. A čím by bol, keby mal transplantované srdce? Chirurg určite nie, len rekonvalescent, ktorého by nasadlo operovať, určite nikdy nepustili. Bože, tá vaša chirurgia... Fatko, ty tomu vôbec nerozumieš. Vilma, ty tomu naozaj nerozumieš. No, nerozumieš. Ja som zvokárka, ja tomu rozumiem. Vy ste závislí na svojej práci. Dobre, Dobre, idem za tou norskou ľadovou kráľovnou a vysvetlím jej, že so smrťou jej švagra nemám nič spoločné a... Musím to povedať Olimu a Barborke. Počkaj. Pôjdem ja. Ty? Prečo ty? Lebo ja som riaditeľ tejto nemocnice a ich otec u nás pracoval. Vybavím to oficiálnou cestou. A mne dvere pred nosom určite nezabuchne. Kedy ideš na to sono? Chcel by som ho vidieť.